A dneska si nemáš naraz zase do Showdown a nechýba už iba nejakých 1000 kreditov do draka, takže v poslednej dobe to docela tryhardíme. Toto s pánom S. Čaute. A dneska ideme zase tryhardiť brávko, ale zabudni dať like. A to je musíme potom Zober to. Tam je Edgar, ja som zabudol, že on je na blízku. Mám zdrát? Hej, zdraj. Tam je Edgar. Som prvý Edgar. Myslím to. Ja som zabudol, že on je na blízku. On už odišiel. Ok, môžem. On je tu. A fakt, že mi to nechce. Ja som... Kamo, mne to neská. Candies, Candies! Poď ešte raz pôjdem. Tak rýchlo, mama. No hej. Tam už máme lepších a lepších typkov a to vôbec nie je dobré. Že vôbec. Nebrajem to. Je tu šelina. Idem na stred, po na stred. Počkaj, ja trafil som trochu. Už kamo zase ten Edgar. Je takhle se na nervy ten Edgar. A preto sa striedame v zabíjaní. Raz ho zabijem ja a raz ma zabije on. Proste my sme takí oni. Sú 3 týmy. Tu je koľko boxov? Poď sem. Tu je 20 boxov, kamo. Ale tam asi už neskočíme, či? Počkaj. No. Tam neskočíme. No a keď... No. Prekvapenie. To bolo dobre. Poď. Dobrý, kamo. Som off. No, poriadne off. GG. Neskapal. Ty si skapal. Hej. Shit, kamo! Škoda, kamo. Poďme daj play again. Sme druhý. Daj play again. Dobre, chlapci, ideme ďalej. Good. Poďme to hitujeme my tu. No i kam tam jeho primo robíš? Prečo chytám brawlerov na blízku furt? Hodí to od A4 mi to príklad. To sa bude fakt. A oni nevidia, mi to už ostatná viacej ide. Ja som uvarený. On je uvarený. To mám to vždy zápočí. Máme 9 tých power cube. No, GG. Kamo je primo počakaný. Yes? GG, kamo. No, GG. Poďme dať play-game. Počkaj. Ja chcem niečo vidieť. Čo? Dnes by som chcel hitnúť 600 pohárikov na Stewa. Hej. Jedna hra. Hori, choď spole, ideme na to. A keď tak si troška prirobiť do 700. Inak Stu je relatívne dobrý, a keď s ním viete hrať, lebo väčšina hráčov si myslí, že je zlý, lebo s ním nevedia hrať. Ale keď zoberete, že strašne, že on je taký spam proste, že keď vyspamuješ niekoho s tým, tak je proste 100% off. Je tu inak. Super, takže To ma jak vyspamoval.
No GG. Kámo, tam je mistr. Pingvín. Netrafil ma. Dobre, super. Kámo, dúfam, že tam nebude Ty si panenka. off, kamo. Ja som off, ale ty ideš do hory. My sme off. Počuj, chod do krovia. Čo? Kámo, To jaký damage on dával? presne. 5000? Dobre, kámo, poďme už koniec. OK. Poďme, nech nám to príde troška. Čiže vražkovi ide si trochu zdravé pasu. Kamo. Kamo, ľudia, ja mám že 105 gemov, kamo. GG, no. No nič, ja mám 105 gemov proste. Čo ti to vôbec? Ja si už Jaj. môžem kúpiť draka. Mám si kúpiť ľudia, Vôbec. mám si kúpiť draka, ľudia napíšte dole do komentov. Stojí to 103 gemov, to si nekupuj. Hej, Nekupuj si to, kámo. Vieš, čo by som chcel dnes hitnúť? No, Abo ne dnes, ale proste za čo budeme na dovolenke toto. hej. Dobre ľudia, takže poďme, som ready, poďme. OK, rýchlo sa to načítalo. A napíšte do komentu, že či si má kúpiť toho draka, alebo ešte... čo som to... Či je podľa vás dobrý... Drako. Hej, A stil. hej. Trocha sekla Wi-Fi, nevravím nič. Ojoj, kámo, tam je duo. Tam je duo. Wow. Už som. Skibidi damage. Wow, ja skačem. Neskač tam. Kámo. Tak ty si debil. Si Tak to oddal. som To je pokakal, Piper. kámo. No GG, kámo. Sorry, kámo, to bola moja chyba. Play again. Kámo. Už to bola moja chyba, kámo. Kámo, teraz chýba 13 mi chýba teraz. 600. Kámo, sorry. Ale tak by ma ale MZčka zabila, takže. Kámo, ale už inak máme iba lepších a lepších. Ja viem, už teraz sú nejaký dosť dobrý, áno. To je zober tesku. Ja tu skočím do davu, no ja skočím do davu. No, ale to nechám. Kámo, robíš si do mňa dobrý tým. Čo? Aj, kámo. 3 hapka. Ty si ho zabil, no GG. Ale zabil som ho. No poď sem, Mason. Inak kámo, len tak sám, takže. Ja viem. Ale dobre, už som tu. No, je to Ideme Sandy. na sandwichi. Sandy je dobrá, kamo. Ja viem. Pracujú gadžetu, tak znova. Oj, kámo. No poď, nech ide. No kámo, ty si Maďar? Skáčem, makaj, skáč! Dobre, kámo. Kámo, ja som ho zabil úplne random. Celý tým? Ne celý tým, tuto ešte. Poď sem mi pomôcť. Počkaj, ja tu teraz zabijem tiež. Zomrel si, ty žiješ. Zomrel som. Žiješ? Zomrel som. Ty, kámo. Tak ja som On má zabil pár tiež. HP inak. On je sám. Ja som ho zabila, ty máš ten. Kámo, ja mám hyper. Ja viem, ale Mám si neutím. dať? Však rýchlo nahituj teraz. Víš tu byť. On ťa dá na 2 hity. Dá. Bože, kámo. Play again. To trvalo, kámo. Počkaj, ja chcem vidieť, na koľko mám trofí. 1 win, kámo, domov. 1 win. Ja už nebudem robiť blbosti radšej. OK. Držme pri sebe. Hej. Ja idem pre tento power cube. Ok. Pre tento. Abo je... No aj počkaj, ja idem radšej hore. Ty choď pre tieto dva a ja idem Ne, dole. kámo, počkaj, tam už je jeden. Hej, kámo. Ale tu má dobrý damage, takže pôjdem radšej troška dopreč. Tak nech si tu power cube zobere. Nezobere, to zabije moja. Tak to mi trocha nevyšlo, takzvané. Je dobrý? No. No ako tak... Kámo, to bola to moja chyba, troška, lebo som minúte, lebo som nabila. Štiviďák! Dobre, som späť, už je to povedať.
Joj, tam je Colt. Kamo, nie, že som iniciu na mňa trafuje. Potom on to sa tanka, kamo. Keď teraz kapeme, tak je to moja chyba. Nechoď tam. Kamo, to si nazval. Ty si jaký dobrý. Nej, kamo, vyšetame. Dobre, už môžeme získať je to trofej, lebo už sú iba trofej. Zdraj. Hej, ja zdravím, ja som. Ne, kamo, tam je Leon, robíš si srandu. Dobre, ale. Počúvaj, Ale aby si aj neskapal, lebo ona nedáva moc. Ja som vo vasi. OK, kamo. Není sama, není sama. Ja viem. To není vôbec dobre, to si prehral, bracho. Ale máme aspoň nejaké trofy. Koľko Už mám mám? tých 500, yes, máš 500. A mne chýba 600. jedna trofy do... 600. A mne chýba jedna trofy do mojho. No, tak ešte poďme jednu hru. Alebo dve aspoň. Poď. Kamo, teraz budeme... Dobré, nečakáme, pôjde, okej. Kamo, teraz sme troška hrať takú špinavú hru, že budeme kempiť. OK, špinavá. Však keď chceme jednu trofy, aby sme toto video už ukončili, tak nám to vystačí. OK, poďme. A teraz prepadneme 5000 trofy. Nej, kamo, to nerob. Čo? Však chceme iba jednu trofy. A môžeme toto video ukončiť. Čo nemusíme ukončiť ešte jednu takú bonusovú hru. Ľudia, možno dáme bonus, ale to iba možno. Tak to určite oba teraz skapem. Lebo Squeak ma narižoval. Doríci. Kamo, ten Squeak zabil aj mňa aj teba. Koľko máme? -4? Tak to ešte bude určite bonusová hra, kamo. Počkaj, chcem vedieť, ja mám presne 600, kamo. Jestli neviem pokaziť. Dobre, vezmem si Bravora. Ale niekoho, čo vieš, že vieš hrať. Ale ja potrebujem teraz 13 trofy, takže to je jeden celý tým. Trofy, to není podľa mňa jeden celý. Nie, no ale není. Aj keď... Kempy karta, ale ja už potrebujem. Co to si byť ďape? OK, kamo. Ima! Idem. Keď mám 3 hapka. Ja zase. Ne, kamo, poďme do prdela. Ale sa dosekam. Ale čo skáčeš, Ježiš? A ja tam to myšlím iba. Trocha je položený na boku, ale teraz ho zabijeme. To som trocha nedomyslel, kámo. On ranou mu vče... Turiť. Kto ťa zabije? Jo, to neviem. Ale dobre, kámo, máš ešte stále 11 000 zákon. Kámo, tam je jedby do málo hápok, to by nabiť. Wow. Pober to, rýchlo to pober. Díky za jednu, ale to budem toto. Ja neviem, kamo je, sú iba dve týmy, takže nie, ale nie. Idem za tebou. Tu je tu sám, Hej. ale nemá ultinu. Takže je strašne... Yes, kamo, poďme. Vamos. Koľko máš? Pozriem. Kámo, ešte dosť veľa, ešte 14 trofí, kámo. No tak to dáme na budúce video, no. No, čo? Poďme ešte. Dáme bonusovú. OK, to bude bonusové ešte. Všetko to bude mať už viac. Možno 2 alebo 1 bonusových. Čo? Nič, len tak pozriem. Kámo, toto video už trvá, že 16 minút, kámo. To nevadí. Vidím. Zdravím. To bude na 3. hru možno aj. Kámo, Nešek už to má 16 minutára. Či video.
Tam sú typci. Ja je tam niekto, wow. Dobre, okej. Kamo, na čo som to urobil? Neviem. A aké mám pozor tam mám? Tak som to. Ten jeden návku je GG. Pozorka! Dobre, tak ja idem do počítača. Ale nemusím okej. Tam stále je ešte 5 tímov, čo ti dáva? Čo? To čo je? My sa nedohodli, že to bude trvať 4 hodiny. Ne! Robím na tom! Dobre, idem to Zakrýma. Beriem jeden paviky. No, Zakrýma. zakrývam ťa. Počkaj, Pokiaľ máš viacej apok ako ja, tak čihoj. Do prčí. Kámo, tak mňa dobre prepadli, bro. Takže sa zďa hyper do prčí. Super, ja som off. Čo? My sme štvrtí? Dobre chlapci, no tak toto by bolo všetko pre toto video. Nezabudnite dať like a odber a zatím čus.